No, čaute, moje meno je Petr Slobodník a ja som veľmi vďačný a šťastný, že som si tento kurz už jednou mohol zopakovať. Zdokonalil som sa v používaní metódy Rúšče, metóda alebo nástroj k vyriešeniu negatívnych pocitov, ktoré niektorí alebo ktoré mávame dennodenne pri rôznych situáciách, ktoré mi pomôžu viesť šťastnejší život alebo šťastný život.